Ešte raz, Hany. Do vody. Pomaly. Kričte, ne? A tlieskajte jej. Ukáž kešku, ukáž kešku. Dobre. Však to už nelepíš, však to je zasvítané. Však ti hovorím, že to zle lepí. A kde bola? Tam, kde máš nohy? Ukáž, kde bola. Tam hore postaveň. Marša jedna. Aj, ja tučím vyzvať. No jo. Úplne musíš rozmotať a úplne zamotať podľa mňa na novo. Tie tvoje rady sú bohové. Ide. Však ju točím. No, nerobila to dobre. No čo, chceš si zapaliť alebo ideš hore? Ja si zapálim a vy ma víťazoslavne Ja si už vynesete. ideš hore, lebo... Počkaj, ešte musí odložiť kešku. Máme. Máš tam figu? Počkaj, ešte odklada kešu. Mám. Môže. O, ťahajte. Pomaly. A ty sa opieraj nohami o stenu. Nohami, no. Pomaly. Dobre. A ty sa odrážaj od steny. Tak. Tak sa pekne drž. Tak. No už vidím hlavu. Odrážaj sa nohami. Nohami sa odrážaj, nepodlamuj nohy. Dobre. Nepodlamuj nohy. Držte ju. Čakaj. Počkaj, napíšte. Čo? No lebo... No vylez si. Nemôžem, tak som natiahnutá. Reáňu, povoľte. Okej. Môžete uvoľniť. Uvoľnite ráno. No. Uvoľnite ráno. Ešte. Dobre. No, čo? No. Dobre. Babo! Super.